Čaute motorradiaci, pozdravujem vás z Berlína, pozdravujem vás z BMW Motorrad Days 2023, pozdravujem vás z oslav storočnice značky BMW, kam sme sa prišli pozrieť. V minulosti táto akcia, myslím tým BMW Motorrad Days, bývala v Garmisch-Partenkirchene, tam sme sa tiež boli kedysi pozrieť, myslím, že to bol ešte rok 2015. Myslím, že minulý rok presunuli túto akciu do Berlína, kde to dostalo viac taký mestský charakter. Nachádzame sa vlastne v miestnom výstavisku, kde BMW priniesla pri príležitosti 100 rokov kopu všelijakých zaujímavostí. Táto akcia je plná motoriek BMW, starých motoriek, veteránov, všelijakých prestavieb, je tu množstvo stánkov rôznych firiem a samozrejme sú tu pripravené všelijaké shows, freestyle motocross, motodrom, najstarší motodrom v Európe, kde behajú na motorkách, to je skvelá vec, tá bola aj v tom Garmischi napríklad, stunt show a podobne. Skúsime vám to v tomto videu teda nejako v krátkosti zhrnúť a ukázať. Poďte sa s nami pozrieť. Tak vítajte v hlavnej hale tohto výstaviska. Tu je taká hlavná križovatka, kde sa to rozdeľuje. Tuto napravo sú stánky, ktoré sú podobné ako na niektorých výstavách, venované rôznym vystavovateľom s doplnkami, s pneumatikami a všetkým možným, čo na motorku potrebujete. Je to veľmi podobné ako na nejakej výstave. Tuto v strede máme rôzne prestavby, kým táto hala naľavo je komplet venovaná firme BMW, ktorá tam má všetky svoje modely a má tam všetky možné zaujímavosti vrátane nejakých historických modelov, aj taký krátky prierez tou históriou. Takže sa tam poďme pozrieť. 100 rokov je veľmi dlhá doba a toto tu, táto hala a toto miesto je ako stvorené pre prázdňujúca značky BMW. Môžete si tu pozrieť úplne prvý kúsok, ktorý táto firma priniesla a vlastne hneď vedľa máme jeden z najnovších modelov, kam sa za 100 rokov vlastne táto značka dostala. Na tejto stene máte hlavne milníky značky BMW. Všetci ju poznajú ako bavorskú značku, ako značku z Mníchova. A vlastne tá výroba motocyklov sa do Berlína dostala až v roku 69. Takže prvé motorky rovnako vznikali v Mníchove a až neskôr sme sa presťahovali do Berlína, kde sme mimochodom včera boli si pozrieť fabriku a výrobu. Tuto sú ďalšie kľúčové modely, ktoré značka priniesla, ktoré si tu fanúšik môže neskutočne vychutnať. Sú to veľmi krásne kúsky z histórie značky od cestných modelov, historických modelov. Máme tu krásne prvé GSA, vlastne rok 80, kedy BMW prinieslo prvé modely Gelomeno S, ktoré vlastne otvorili celú novú nový typ motoriek, ktoré dneska nazývame ako Adventure. Až potom sa pridali ďalší výrobcovia a zároveň to bolo obdobie, kedy začal Dakar. A ešte takéto ďalšie motorky si ukážeme neskôr, pretože tu je len taký menší výber tých historických značiek. Vonku BMW pripravila ešte taký chodník s celou históriou značky. Tam sa pôjdeme pozrieť o chvíľu. Zvyšok tejto haly je inak venovaný aktuálnym modelom, všetkým možným typom, samozrejme sú tu aj niektoré autá, ale je to venované hlavne teda motorkám. A v zadnej časti je aj nejaký ten fanshop pre ľudí, ktorí si chcú niečo odniesť z tohto podujatia aj na pamiatku. Nachádzame sa v druhej hale, tá je venovaná hlavne teda vystavovateľom, rôznym predajcom doplnkov a príslušenstva na motorky, ale samozrejme nemôžu chýbať ani stavby. Tie stavby máme tu na za sebou, ale oni sú inak roztrúsené po viacerých miestach. Sú to stavby, ktoré sú postavené na báze starých modelov do krásnych kafáčov, alebo ako si môžete pozrieť na základe G/S modelu, až po samozrejme najnovšie stavby na báze najnovšieho modelu R18 na rôzne spôsoby a štýly. No a presúvame sa do hlavnej arény. Dúfam, že budete počuť, práve za mnou aj prebieha jedno z vystúpení freestyle motocrossu. No, takže jeden backflip pre vás. Tým freestyle motocrossom to samozrejme nekončí. Je tu samostatná zóna, kde prebiehajú takisto stunt shows a tam na kraji si môžete všimnúť motodrom, kde sa určite ešte pôjdeme pozrieť, pretože je to perfektný zážitok, je to najstarší takýto drevený motodrom, taká stena smrti, ale k tomu ešte prejdeme. Nachádzame sa pred motodromom, je to mimochodom najstarší takýto drevený motodrom, poďte sa pozrieť bližšie. Najbližšia show bude o pol, my si ju pôjdeme pozrieť a tam vnútri si môžete pozrieť motorky, na ktorých títo šialenci jazdia. Je tam starý dvojvalcový Indian a sú tam tri jednovalcové BMW. Ja už som túto show videl v Garmischi, ale teším sa, že si to prídem zopakovať. Musím vám povedať, že je to perfektný zážitok. Jedna vec je
čo uvidíte vy na kamere, ale druhá vec je, čo zažívate ako divák, keď stojíte hore na tej drevenej platforme, ten zvuk, aký tie motorky majú a ako sa aj celá tá stena hýbe. A to, čo tí chlapi dokážu, je naozaj neskutočné. 100 rokov značky sa nesie celým týmto podujatím, samozrejme je to dlhé obdobie a BMW pripravilo aj takýto chodník históriou. Tuna je vlastne do 5 stánkov rozdelených celých 100 rokov. Každý z tých stánkov je venovaný určitému rozmedziu rokov a v tých rokoch je tam vystavený k tomu aj jeden konkrétny model z tohto obdobia a každý z tých zastávok má aj informačné panely, kde sa môžete dozvedieť kopu zaujímavostí. Tak tuto máme čierne na bielom. 23.9.1923 vyšiel z výrobného pásu prvý model R32, prvé BMW. To je vlastne ten milník, ku ktorému dnes oslavujeme 100 rokov. Napríklad taká zaujímavosť, už v roku 29 jazdili rýchlostné rekordy 216 km za hodinu a tu potom v neskoršom čase v roku 37 môžete vidieť rýchlostný rekord. Kompletne kapotovaná motorka, kedy Ernst Henne zajazdil rýchlostný rekord v hodnote 279,503 km za hodinu. Práve sa pozeráme na BMW R5 SS. Z roku 37 bol to pomerne prelomový model pre značku. Nový rám vytváraný novou technológiou, teleskopická vidlica, ktorá tiež nebola úplne bežná v tom čase a úplne nový je motor, ktorý dostal dvojicu vačkových riadelov, motor novej konštrukcie. Táto motorka mala vlastne 500 kubíkový motor, mala 28 koní a dokázala jazdiť v týchto rokoch už rýchlosťou 160 km za hodinu. Nachádzame sa v tesne povojnovom období, vtedy značka BMW potrebovala dobrý model na nový rozbeh, bolo treba aj menšie, kompaktnejšie stroje a tak vsadili na jednoválec. Máme tu pred sebou model R24 z roku 49. Bola to malá 250 kubíková motorka, výkon 12 koní a maximálka 95 km za hodinu. Bola to motorka, ktorá pomohla naštartovať novú výrobu. Samozrejme BMW nezanevrelo ani na boxer motory. Pokračovala vlastne v tom, čo mala ešte predvojnové modely, ktoré sme videli v predchádzajúcom vlastne okienku a BMW sa postupne pustilo aj na pretekárske trate. No a prichádzame do roku 1980, do roku, keď sa zrodila slávna R80 GS. Tento model znamenal pre značku strašne veľa. Samozrejme je to základ pre obľúbené GSA, ktoré už majú teda viac ako 40 rokov a dodnes sú jednými z najpredávanejšími modelmi značky. Za mnou však máme legendárny stroj, ktorý jazdil Dakar. V tých rokoch samozrejme sa spustila aj táto slavná púštna rally. BMW naskočila do tohto vlaku veľmi úspešne práve na báze sériových R80 GS modelov. Postavili dakarské špeciály. Hubert Auriol hneď dvakrát dokázal zvíťaziť a potom prišli ďalšie a ďalšie úspechy, napríklad ďalších jazdcov ako Gastona Rahiera a podobne. Máme tu krásny dakarský kúsok, ktorý absolvoval Paríž Algiers Dakar v roku 84. Nachádzame sa v roku 87, kedy BMW priniesol ďalší dôležitý technický milník a to paralever práve na modeloch R80 a R100 GS, takže to je to ich typické zavesenie zadného kolesa, ktoré používajú dodnes. Hneď rok na to, v roku 88, sa firma BMW stala prvým výrobcom motocyklov, ktorý priniesol systém ABS. Tu nám máme model K1, ktorý máme vo forme prototypu. Bola to táto plne kapotovaná motorka a práve tu nám bolo prvýkrát to ABS-ko použité. Okrem GS-iek je samozrejme BMW známe aj ako výrobca veľkých a pohodlných strojov. Tu máme typického predstaviteľa z tohto obdobia na základe boxer motora, je to model R100 RS. Napríklad v takejto podobe ste si ho mohli zakúpiť ešte v roku 92.
je tu vlastne 1000 kubíkový motor, to je z toho označenia R100, ktorý mal v tom čase teda 60 koní, 229 kg celá turistická motorka vážila a maximálna rýchlosť tohto krížnika bola v tej dobe 185 km za hodinu. No a nachádzame sa v poslednej 20 ročnici, medzi tým tu začína ďalšia show. Takto zhrniem, táto 20 ročnica už je taká, o ktorej aj my môžeme povedať, že sme ju zažili a odjazdili, hádam, všetky modely, ktoré v tomto období prišli. BMW v tom čase prinieslo DOHC, čiže dve váčky do hlav svojich boxerov, neskôr samozrejme už boxer chladený kvapalinou, štvorvalcové modely S1000 RR a podobne. Máme tu HP2 vystavenú, HP2 znamenalo High Performance. BMW sa v tomto čase rozhodlo skomprimovať čo do motora čo najväčší výkon, zhodiť všetko nepodstatné. Priniesli model HP2 Enduro a HP2 Mega motokno, na ktorý sa pozeráme. Hmotnosť ďaleko pod 200 km, všetky zbytočnosti z motorky preč a neskutočný jazdný zážitok. Tak priateľe, toto bol rýchly pohľad na BMW Motorrad Days 2023 v Berlíne. Dúfam, že vám táto reportáž sa bude páčiť, snažili sme sa natočiť a zachytiť každú tú časť toho, čo sa tu dá vidieť a zažiť, ak ste priaznivcami značky BMW, určite sa niekedy prídete pozrieť, či už sem do Berlína, alebo keď by sa neskôr napríklad vrátila akcia do Garmischu, kde to bolo, také by som povedal, viacej zrazové, viacej toho charakteru, že tam motorky stanovali, motorkári tam stanovali a bolo tam ako keby viacej ľudí tak priamo na tých motorkách. Tu na v tom meste to má svoje výhody, určite je tu tá blízkosť tej fabriky, ktorú sme si mohli pozrieť a je to veľká party, ktorá tu dnes ešte má byť pripravená pre všetkých priaznivcov značky BMW. Toľko teda od nás do tohto videa, čo som nespomínal, samozrejme tu boli testovacie jazdy, každý si mohol vyskúšať rôzne modely, sú tu dokonca testovacie jazdy pre ľudí, ktorí nemajú vodičak na nejakom uzavretom parkovisku a kopu ďalších záležitostí a eventov, ktoré značka a firma BMW pripravila pre svojich priaznivcov. Ja by som sa chcel teda samozrejme poďakovať importérovi značky BMW za to, že ma sem pozval na túto akciu, že sme si to mohli zažiť, že sme sa mohli pozrieť do továrne a samozrejme zažiť aj BMW Motorrad Days 2023 a samozrejme ako vždycky aj vám za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete náš YouTube-ový kanál a sledujete tieto videá. Takže sa vidíme znovu niekde na cestách. Čaute!